Vážení a milí diváci, všetkých vás pozdravujem. Práve nám začala svadobná sezóna a vítam vás na prvej svadbe roku 2021. Práve cestujeme smer Košice, Jabloňov nad Trňou, krása svadba. Práve začína dnešné video, na ktorom si ukážeme nasvietenie, moderovanie, svetelné efekty a jednoducho mú prácu ako DJ na svadby. Takže teším sa spoločne s vami. Moje meno je DJ Dušan Zajovča, som svadobný DJ moderátor a v tejto chvíli nech sa páči. Začína dnešné svadobné video. Ahojte. Tak sme práve dorazili na miesto určenia, kde sa bude konať dnešná super svadba Jabloňov nad Trňou, Granárnym, jedno z naozaj najkrajších miest na robenie svadby v tomto regióne, takže máme sa naši tešiť. Práve začína stavba techniky na túto krásnu svadbu, ktorá sa bude konať v pivnici. No a v tejto chvíli vám ukážem, ako vlastne som pomaličky postúpil. Už som si vlastne rozmiesil reprobedne, budeme tu mať vlastne veľkú videoprojekciu, svetelné efekty, nasvietenie celé miestnosti. A hlavne sa teším, ako nasvietím vlastne túto časť. Dáme tam takú príjemnú, teplú farbu. Takže v tejto chvíli stavba techniky. Ona vždy začína show, ona ma drží nad vodou, keď hádam, seba ľadám. Môj zrážnym anielom, môj obúrkom nad morom, keď hľadám, do nepadám. Jopa! Celé noci by sa iba smiala, naučí ťa ako správne plakať, a preto chcem ju vrátiť späť. Po večeru by sa iba hrala, vždy nádora nedokáže sklamať, a preto chcem ju vrátiť späť. S ňou, iba s ňou to význam má. Iba s ňou to význam má. I s ňou, iba s ňou to význam má. S ňou, iba s ňou to význam má. Ona vie, čo je mojom srdci, ona smie, ona znie, ona vie moci, keď som s mnou, hovorí mi pod so mnou. Len ona vie, kedy čo a jak miluje tie chvíle, keď sme spolu, len ona a ja. Dostane ma z pekla do raja. Ona vie, čo je mojo srdci, ona smie, ona znie, ona vie moci, keď som s mnou, hovorí mi pod so mnou. Len ona vie, kedy čo a jak miluje tie chvíle, keď sme spolu, len ona a ja. Dostane ma z pekla do raja. S ňou, iba s ňou to význam má. S ňou, iba s ňou to význam má. I s ňou, iba s ňou to význam má. V tejto chvíli sme nahodení, oblečení a čakajme už iba na príchod našich mladomážov, ktorí vychádzajú zo Sobáša z Rožňavy. A potom asi vonka začína veľké slávnostné privítanie, rozbijanie taniera, rôzne také mladomážovské, prvom mladomážovské skúšky v živote, ako zametanie črepinot taniera, alebo také nejaké menšie pokúšenie, ako je chlebík, sol, cukor a medík, že máme sa na čo tešiť. Ale poriadne, my sme hladní už. Sme hladní, treba pridať. Stress, lines and cigarettes, politics and deficits, pay bills, overages, screaming. Still you want me.
Mám taký dojem, že tu granáriu sa ľudia intenzívne vykrmujú. Brutálne raňajky. Je dokonca, že palacinky som dostal. Kávička, párky, prážnica. Fú, čo viac si prijať.